Čus, vítam vás u dnešného nového videa. Dneska si zahráme hru Fish a dneska pôjdeme do Luminescent, do tej lokácie, pôjdeme chytať ryby. A jak nazbierame level 300, jak sa nám podarí chytiť túto rybu, konec Blue Dragona, tak ja vám vravím, že budem už mať level 300. A ja budem točiť každý deň video o tejto hre. Lebo táto hra ma začala opäť baviť. A ja to nebudem obkecavať a môžeme ísť na to. Ja potrebujem totem. Kde? Dobre, skip. A neviem čo tento... Ancient Island. To nič. Dobre, ja idem tuto. Potom urobím tutoriál, ak sa tam do tej lokácie dostať pre tých, čo tú lokáciu nemajú. No ja vám najprv ukážem. Lebo my budeme potrebovať také kľúčiky. No, takéto kľúčiky, keystony potrebujeme. Radšej ich vezmeme všetky, lebo ja už si ani sám nepamätám. A tu je to. Dobre. Dobre, a ideme. Semka dole. Počkaj, čo ona je noc? Počkaj, ja som zabudol na to. Yes, konečne totem. To teraz som... A však ten totem pomaly nič nerobí. Tak ja sa ešte asi s tým... No, Tokio a nič nevidím. Týmto smerom, jak sa nemýlim. Potom, keď tu pôjdete, tak dávate si bacha na tieto veľké gule, či čo to je. Sevka potom budete dávať tie kľúčiky, je tu 3 a potom sa vám otvorí táto časť. Tu sa môžete nadýchať. Počkej. Mňa to vždycky motá táto lokácia. Počkej, kadeľ sa tam dostanem. Nie som zle náhodou. Ja by som mal byť správne. Hej, ja som správne vlastne, však tu je to. Dobre. A tuto prejdeme a zase preplávame. A dostaneme sa tu. Semka sa nedostanete, lebo vy potrebujete to kľúčiky a zajtra by som mohol zhruba vydať to video. Zajtra, jak budem mať čas, tak to video vydám. Lebo ja nevždy mám čas, lebo ja študujem školu, ale... Nie, rýchlo, rýchlo, kámo, rýchlo, ona je tu tá ryba, rýchlo ju musím chytiť. Ona je tu tá ryba. Ona je tu. Nemám ju. Ja neviem, či tu tá ryba je, ale asi tu je. Ona tu bude tá ryba. Ona je minus 60. Progress speed má. A zase, keď ju chytíte, tak dostanete level, dostanete 30 levelov, akože to je dosť výhodné. Kámo, Boris má 6, 7, dobre, nebudem cringe. Teraz by som ju mohol chytiť, len zvuky som si dal trošku ticho. Dokiaľ ja ju nemám. Tak to asi ešte bude trvať, až ju dostane. No tak Borec ju má, no tak už som o ňu prišiel. Borec ju má, sadím sa, že ju má Borec. Už tam nebude. Počkaj, ja by som šiel tuto. Ja neviem, ja sa potom pozriem... Čo? Yes! Ja ju mám! Ľudia, ja ju mám! Ja vám vravím, teraz dostanem, uvidíte, mám level 264 a uvidíme, aký bude mať level, keď chytím túto rybu. Mám ju! Ty vole! Ja vám vravím! Ja ju zase mám! Kámo! Ja vám vravím, že ja som dneska... Kde ste?
Čo, ja ich mám viacej, ja nemám ich dvoch. Ja ich nemám dvoch. Tu je, ja ich mám troch. Dneska som chytil troch Blue Dragonov. Takže 90... Ty kokos. Toto keby som predal. A dneska ešte dám tých 7 levelov, keby som náhodou dostal, že zase ju chytím, ale ja musím dávať totemy. Ja musím dať tie totemy. Tuto nemôžem dávať totemy. Ja už mám nejaké bejty, kámo. Ktoré by sa mi vyjel? Ja si zatiaľ nebudem dávať žiadne bejty. Ak sa toto video páči, nezabudnite dať like, odber. Vám vás tým podporíte. A ideme ďalej. Toto bolo... Čavo. Sa mi to asi seklo. Čo? Dobre, už som sa zľakol. Jak vám zašumel mikrofón, ja sa to nemôžem, lebo ja som tam dal ruku, ja som zabudol, že natáčam video. Ale to je jaké šťastie. Ja začnem natáčať a chytím ju. A pri natáčaní som tu trávil asi hodinu, 2 a nechytil som ju. Chytil som, ale dosť dlho mi to trvalo. Ale ja nejak valím. No lebo ja som ešte pred eventom 8. Tak som mal keď ešte len začínal event, tak ja som mal level 70. Po evente som mal 170. Potom som ešte dneska som mal vlastne level 180. Či 180. Ale tak ja som získal viacej level potom. Neviem, ale veľa level som dneska získal, akože. Začal ma to opäť baviť, nechápem. Ale nechcem. No tak asi, tak toto video asi bude krátke asi. Tešte sa u ďalšieho videjka. Jak si ešte pamätám, kde sa tie nachádzajú veci. A ešte urobím videjko, jak si získam glider. Ja mám taký úplne ten základný glider, ktorý moc ani nelieta. No lieta, ale pomaly. Ale ja si pôjdem potom na tú horu. Možno dneska, možno zajtra. Jak natočím dneska 3 videá, tak to bude iná house. Ty vole, ale tieto minus 40, keď ma strašne už hnevajú. Už mi lezú na nervy. Normálne oni niekedy sú také rýchle, že to nie je až možné. No ďalší level. Ale ja nemôžem dať totemy, ja neviem prečo, ale ja tu totemy nemôžem dávať. Ale ja nemôžem tu dávať totemy, bohužiaľ. Ja mám len tento základný glider. Môžem ho zapnúť? No ja mám tento úplne, tento škaredý. Čakaj, neviem prečo, ale ja nevidím pod vodu. Inokedy som videl. Ja si urobím aj tryhard road, ale keď som videl tie questy, tak ma vyvalilo. A zase jeden quest už by som mal splnený, lebo včera alebo predčerom som chytal ryby s kamošmi, no nie že ryby, ale oni chceli získať oni chceli získať takú tú botu s tými mutáciami, teraz neviem, na nejaký prúd alebo čo. A proste ja som u nich chytal, tam musí dať 27 krát za sebou perfekt a ja som dal za sebou aj 30 krát za sebou perfekt. A môj kamoš mi hneď už dával jeho účet, tak ja neviem, či to bol luck alebo skill. Že to viem dať proste na perfekt. Potom keď budem mať lepší prúd, tak by som mohol schytať skill. Že jak ma nejak ucho boli, ty vole. To som ja chytil takú obrovskú. Ja by som povedal, že táto medúza vyzerá jak UFO.
No ale tak asi level 300 bude asi trvať, kámo. To jedine, keby som zase chytil. Alebo že by som sa zabil a išiel sa pozrieť do Kraken Poolu. Počkej. Ja sa idem pozrieť do Kraken Poolu. Lebo jak tam je Kraken a chytím ho, tak by som mal dostať dosť level a už by som mohol mať level 300. Dobre, už môžem byť... Kamu tie skilly, ako je skilla, tak tam sa utopím hneď, kamu, ale zase. Dobre. Samka, počkaj, kde? Ja tam týmto smerom je tá skilla. Ale skill by som aj tak za svoj život ani nechytil s takýmto prutom. Tak ideme do Rosy. Počkaj, čo? Nie, nehovor. Počkaj, len tak idem chytiť. Tak chytím nejakú maličku ryb. Takúto biednú ryb. Ja ešte neviem za tento prúd mám pár. Ja neviem koľko ho. Mám ho tak deň. Od včera ho mám. Alebo odkedy. Ja už ani neviem koľko ho mám, ale... Musím si zvyknúť, lebo ten rozsah je strašne malý a ja som zvyknutý na ten Champion Rod, alebo jak sa volá. Hej, Champion Rod. Tak ideme do Kraken. Spavňujem si moju obľúbenú loď. Smer Kraken Pool. No, Grand Reef najprv. Musím do Grand Reef. Do keľu, čo sa to seklo. Vždycky, keď idem do Grand Reef, tak sa mi to vždycky sekne. Neviem, vždycky sa mi to sekne. Do keľu to neviem. To je koľkátka, to je 6. Dúfam, že sa mi to nesekne. Dobre, som tu. Tu sa dá kúpiť ten Champion Rod. Ja už by som... Ja už na ňom... Počkaj, čo? No tak zase si nasadím toto. Super Sleepers. Dobre. A ideme tam. Ideme sa pozrieť, či tam je Kraken a môžeme ho rovno chytiť. No, trošku by sa mi hodil do zbierky. Mám 2. Koľko si... Dobre, kde to je toto? Ježi, to čo zase je zase? Prosím, že nech Kraken tu nebude, sadím sa. No Kraken tu ani není. No tak asi jedine nejako ručne, ale bohužiaľ to video nemôžem alebo ukončím to, lebo ja neviem, koľko mi bude trvať to získať. Ten level 300 a neviem to pauznúť, nedá sa mi to. Nedá sa mi to strihnúť, nemám dobrý program na to. Nepsom, že skúsi predať tie ryby, čo mám. Aspoň som zdravý za koľko. Ja mám dobrý rod, takže by to malo byť dobré. Som má inventár. Ty kokos. To nejak zarobené. Super sleep. Neby som si... To za 40 000 rod? Tak ja už budem mať 4 milióny. Takže síce toto video nedokončené, ale zase jak na tým uvažujem, tak toto bude celkom dlhé video do levelu 300. Vidíte, mám level 294. Len mal som ešte pred videom ešte trošku nazbierať, ale to už bolo fakt ťažké, to už som nevedel, ja som to hral už 2 hodiny. Ja som toto video páčil, nezabudnite na like, odber a zvonček, uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!